Ahojte, moje meno je Blažej Černák, sledujete špeciál video z dielne Snipers Floorball, ale dnes to nebude taký podcast, dnes to bude o edukatívne video. Dobre? Presne tak, o informáciách pre mladých, dospievajúcich športovcov, ale hlavne asi pre ich rodičov. Mám ešte rozprávať, alebo sme sa... Môžeš rozprávať, môžeš rozprávať, necháme to takto. Okay. Ten názov je tu, že problémy s kolenami a pätami u detí a dorastu. A máme tu Olivera Ročajna, ktorý nám povie o tomto probléme. A je tu ešte aj Maroš Takáč, tréner Snipers Šamorín, mládeže. Ahoj Maroš. Čaute, ahojte. Dobre, Oliver, tak ty už si zobral slovo, tak začni rozprávať. Necháme ťa, že o čom sú tie problémy a tak. Som ti skočil do toho. No v podstate dneska sa budeme rozprávať o dvoch takých chorobách, ktoré sú iba u dospievajúcich. Hej, že proste toto nie je ako keby nejaká, nazvem to, že choroba u dospelých. Hej. Je to vyslovene iba u dospievajúcich a prevažne športovcov z veľkej miery. A budeme sa teda rozprávať o Sever's disease, čo je v podstate, zjednoduším to, bolestivé päty, a Osgood-Schlatter, čo sú bolestivé kolená. Začneme najskôr pätami a potom si prejdeme aj kolena a potom z toho dáme nejaký záver, že v podstate ako sme sa rozhodli s Marošom to nastaviť, ako sa tomu snažiť predchádzať a už keď sa to vyskytne, lebo u časti detí sa to určite vyskytne, tak aký potom zvoliť manažment zranenia. Poďme ale ešte vysvetliť, že čo sú to tie choroby, Osgoodová a Severová? Áno. Po slovensky to v podstate je Osgoodová choroba a Severová choroba, ale ja mám radšej tie anglické názvy, že Sever's disease a Osgood-Schlatter. Takže v podstate sa jedná o to, že pri dospievaní kosť rastie skôr ako sval. A tým pádom, že aby ste si to lepšie dokázali predstaviť, ten sval, tam konkrétne Achillova šlacha, v podstate z lítok sa upína na tú kosť a tá tým, že rastie, tak sval začína byť tuhý a ten spôsobuje bolesť. V podstate táto Severová choroba je typická bolesťou päty a citlivosťou pod pätou alebo nejakým miernym opuchom na päte. Takže vlastne toto sa tam deje, že úplne zjednodušene kosť rastie skôr ako sval a ten sval vlastne začína byť tuhý, respektíve všetky tie štruktúry v oblasti svalu, lebo tam je aj tá Achillová šlacha a to spôsobuje tú bolesť. Dobre, ideme si povedať tú ďalšiu, alebo tu ideme si, poďme teraz ešte, že na tú fotku číslo 2 ukážeme si, že u akých detí sa to najčastejšie vyskytuje. Ten vek, hej? Ten vek. Výborne, tak ukážeme si ten vek. Dobre. Toto je vlastne štúdia z roku 2004, Price and kolektív a vidíme, že v podstate Severová choroba je tam modrá, čiže u 9, u 10, u 11, u 12, u 13, u 14 už menej. Čiže prevažne mladšie deti, hlavne, ktoré majú 10 a 11 rokov. Tam to môžem aj potvrdiť ako tréner prípravky, že hlavne teraz, neviem, čo sa stalo, ale naozaj viacero chalanov s tým má problém už taký, že 9-10 ročný. Dobre, a v rýchlosti ako sa to prejavuje? Čo to znamená? Bolia ich tie päty proste po tréningoch, po zápasoch. Máme jeden taký extrémny prípad, ktorý sa sťažuje na bolesť piet už po krátkej prechádzke dokonca, takže tam mu ortoped zakázal akože komplet šport a môže začínať potom nejakým plávaním, až k tomu sa Oliver... Tomu sa dostaneme, ale to ma zaujímalo, že ako to tie decka, že je to vlastne bolí päta. No, a niekto to povie, niekto to nepovie, lebo všetci máme rôzny ten prach bolesti, takže sú deti, ktoré s tým dokážu hrať a prejdú tým a v princípe o tom nevie ani rodič, ani tréner. A je to OK, keď je ten prach posunutý? Že... Akože je to ono, to dieťa by ako keby malo vedieť, že či už to je moc, alebo to je málo, aj keď to dieťa to nevždycky vie. Za to je podľa mňa dôležité o tom sa rozprávať. Hej? Že proste není to ako keby niečo, za čo by sa ten mladý športovec alebo športovkyňa mala hanbiť, ale že proste je super, že aj v klube sa o tom rozpráva, že sa to rieši, že máme vymyslené, ako tomu predchádzať, máme zvolený ten manažment. Oni sa skôr podľa mňa boja, že by museli na chvíľku prestať hrať a že by prišli o tie zápasy a turnaje a kamošov a tak. Lenže niekomu to môže fungovať, že proste tým prejde a u niekoho to proste môže spôsobiť
problémy, hlavne u tých kolenách, k tomu sa tiež za chvíľočku dostaneme. Takže vlastne tak, ako spomínal Maro, že typická je bolesťou päty alebo pod petou, alebo miernym opuchom na pete. Dobre, čiže toto by som zhrnul, že možno pre rodičov opýtajte sa tých detí, že či ich nebolia tie päty, hej, aj keď možno trošku, ale aby to proste nezakrývali nejakým, že som hrdina, chcem toto. Ešte teda poviem, že Maroš, ty si teda rozprával, že najčastejšie to mávajú chalani vo veku 9 a 10 rokov. Hej, tuto tých 9-10, no akože tu sa najviac prejavuje. To sú percentá, že 5, 10, 15, Nie, 20? to bol nejaký počet prípadov ľudí. Tak. A z koľkých, ak vieme takúto informáciu? To neviem, ale typoval by som, že zo 100. Že zo 100, hej? Že až takto, hej? OK, dobre. Ideme teda čo? Ozgud? Ideme teraz Ozgud, áno, aby sme dobre, si prešli Ozgud. Prepneme Ozgud, diváci to hneď uvidia, lebo to prepneme vo videu. Čiže Osgood-Schlatter disease tiež v podstate je o tom, že kosť rastie skôr ako sval a ten sval je tuhý. A tým, že tam vzniká vlastne tá rastová štrbina a znova ten sval sa upína na tú kosť, tak ten sval vlastne začína byť tuhý. A tam, čo máme zvýraznené takým tým červeným, také ako keby zvýraznené, kde v podstate aj vzniká ten zápal, tak v podstate to je taký výrastok, ktorý keď sa to ako keby nerieši, tak tam vznikne vyslovene, že výrastok, ktorý je potom ako keby aj viditeľný, čo by akože až taký problém nebol. Ale problém je to, že ten výrastok je dosť bolestivý. Bolestivý keď čo? Keď mi do toho sekne niekto hokejkou? Nie, aj keď sa človek hýbe a pri športe to už akože boli, že dosť výrazne. Takže za to tieto veci netreba brať na ľahkú váhu. Ja to nazývam, že choroby, aj to tak je akože v preklade, ale netreba sa zlaknúť toho slova, že choroba, že to zase není nič smrteľné, ale treba to určite riešiť. Hej? A táto Osgood-Schlatterová choroba je v podstate typická tým, že vzniká bolesť pod kolenom, konkrétne pod jablčkom, presne tam, ako vlastne vidíme na tej fotke, že na to si vlastne sťažujú tí mladí športovci. Ja už som to u pár chalanov zažil a ono je to väčšinou vidieť, akože normálne vizuálne to vidíš, že to tam má a že je to bolestivé a viem, že sa to párkrát už aj akože chirurgicky odstraňovalo, ale potom hral ďalej už bez nejakých problémov. A toto, keď sa pozrieme naspäť na tú tabulečku, tak táto Osgoodová začína ako keby trošku neskôr, hej? Alebo viac sa prejavuje v neskôr. Neskôr približne vo veku od 12 do nejakých 15 rokov. Môžem aj potvrdiť, že tak od tých mladších žiakov vyššie. Dobre, ktorá je horšia? Ktorá je horšia? Ani jedna, ani druhá, určite obe netreba brať na ľahkú váhu. Treba sa o tom rozprávať so športovcami, aj zo strany trénerov, aj zo strany rodičov, takže v tomto akože aj veľký apel na rodičov, aby to riešili a pýtali sa detí, komunikovali s nimi, pýtali si feedback a tak ďalej. To by som možno ešte doplnil, že keď teda zistia treba od ortopéda, že niečo takéto ich deti majú, že naozaj je dobre podľa mňa ísť za viacerými špecialistami, kedykoľvek sa v princípe môžu rodičia obratiť aj na nás a vieme dať nejaké kontakty, lebo niekedy sa stane, že jeden z tých špecialistov povie treba, že dobre, zákaz športu na rok a prídu k druhému s tými istými výsledkami a povie im treba, že nie je to až také hrozné a nastaví im nejaký režim, hej, a treba 2-3 mesiace a ten chlapec môže byť, alebo dievča môže byť naspäť pri aktívnom športovaní. Dobre, poďme k takej veci, že či sa tomu dá predchádzať, alebo ešte iná otázka, že vzniká to tým športom, alebo je to čisto rastové a že je jedno, či niekto športuje alebo nešportuje? Ten šport to iba podporí, že sú tieto choroby sa vyskytujú, aj keď v menšej miere, ale aj ako keby u nešportujúcich dospievajúcich. Hej? Čiže je to v podstate tak, ako som to na začiatku nazval, nejaká choroba v dospievaní. Hej? Jasné. Slovo. Čiže florbal za to úplne nemôže, je to proste možno sa trošku ovplyvní toto, ale poďme teda, že či sa tomu dá nejak predchádzať, keď je to rastové. Dobre, ešte áno, že vlastne táto konkrétna štúdia je robená na futbalistoch, takže teraz, aby to ľudia nebrali tak, že v podstate florbal spôsobuje tieto choroby, hej, že to je podľa mňa veľmi dôležité povedať, že to sú vlastne choroby, ktoré vznikajú v dospievaní, v menšej miere u tej nešportujúcej populácie tých mládežníkov a mládežničiek a vo väčšej miere u tých športujúcich.
Jasne. A áno, vlastne tá otázka, že ako sa k tomu dá predchádzať. My sme s Marošom dali dokopy taký nejaký, by som povedal, že systém, ktorý pôjde vlastne po viacerých rovinách. Určite najdôležitejšia vec je taká, že proste monitorovať výšku toho dospievajúceho. Za to aj s Marošom máme nastavené testovanie na 3-mesačnej báze, aby sme si jednak otestovali tých chalanov po kondičnej stránke, ale aby som ja skontroloval výšku a váhu a ponovom už aj výšku v sede, aby som to vlastne vedel dať do takého vzorca. Výška v sede, Výška v sede, hej. Výška v sede, aby som to vlastne vedel dať do takého vzorca, ktorý nám vypočíta predpokladané obdobie, kedy to dieťa bude najrýchlejšie rásť do výšky, lebo vtedy je vlastne najnáchylnejšie na tieto zranenia. A to hovoríme o tých deťoch od 8 rokov, alebo kedy začínate? To sa bavíme o mladších žiakoch a starších žiakoch zatiaľ, čiže v podstate chalani plus minus od 10 rokov do plus minus 14-15 rokov. Čiže vy ste s týmto už začali, začali ste ich nejak sledovať. Čo tá teda výška robí s tým? Super, to je dobrá otázka, výborne si nachystaný. Aj Maroš. Ja sa iba pýtam. Hej. Čo výška robí s tým dospievaním? Áno, v podstate tá výška, ako som už proste x-krát na začiatku rozprával, že tie kosti rastú rýchlejšie, tak v podstate tie deti majú dlhšie končatiny jak trup. Je to vidno pri športovaní, takú tú nemotornosť. Oni tak lietajú, keď vyrastú, tak skade ruka, skade noha. Srandovný. Presne tak. No a v podstate ja to už vidím vtedy, že keď odmeriam výšku, a teraz vlastne situácia zo včera, jeden športovec výška v sede výška sa mu zvýšila o 0,7 cm a výška v sede iba o 0,1 cm. Takže jemu primárne narastli dolné končatiny, presne tak. A ja keď si to ešte dám vlastne do toho vzorca, tak si viem vypočítať približné obdobie, kedy najrýchlejšie budú rásť do výšky. A jeden z rizikových faktorov týchto chorôb je, keď dospievajúci jedinec narastie viac ako 7,2 cm za rok. Takže my týmto trackovaním veľmi dobre vieme zistiť, že vieme exaktne zistiť, že koľko narastol za 3 mesiace, za pol roka a tak ďalej. A vieme aj približne odhadnúť, že kedy príde do toho obdobia, že začne najrýchlejšie rásť do výšky v tom svojom období a za to proste treba vtedy ako keby modifikovať tie aktivity a tak ďalej. Hej? Že k tomu sa ale asi... K tomu sa dostaneme. Asi dostaneme. Mám tu ešte výbornú ďalšiu poznámku, že kontrolovanie váhy. Áno, super, to výborné, je presne tak. Výborné otázky som dostal od Olivera, ktoré som preposlal ďalej. Ale to by mi napadlo aj samému. Hej, áno. Tak váha. Hej. Výška je v podstate vec, ktorú ako keby ovplyvniť nevieme, ale váha je vec, ktorú ovplyvniť vieme. Za to vlastne na tom testovaní jedna z toho časť testovania je tá výška váha a za to vlastne tú váhu monitorujeme, lebo čím väčšia je tá váha, tak tým väčší nápor ide na ten pohybový aparát, hlavne v podstate na kosti, na klby a tak ďalej a potom to môže spôsobovať problémy aj iného charakteru, ale k tomu toto znova ako keby napomáha. Hej? Čiže vieme si tu... Rozumiem. Teraz zistíme u chalana, že narástol viac ako 7,2 cm za rok. OK. Nič ho neboli. Okay. Riešime ho, alebo ho neriešime? Že dáme ho do skupiny špeciálnych cvičení, nazvem to tak zatiaľ, ešte nevieme aké, ale určite, keď ho nič neboli, je to OK? Je to OK, je to OK, ale v podstate ja si dám ako keby do mojej excelovskej tabulky červenú vlajočku, aby som ho mal v podstate ako keby v merku a túto informáciu samozrejme dávam Marošovi, aby ho možno viacej sledoval, možno sa s ním viacej rozprával, aby mal tú informáciu hlavný tréner, čiže buď Maroš alebo Luky u starších žiakov, aby sme s tým vlastne robili. Hej, čiže... Dobre. Poďme už asi na to, že čo teda s tým. Dobre. Aby sme to mali nejak tak... Dobre. Ja by som ešte... Aby sme nezabudli. Chcel si ešte niečo iné k tomuto? Áno. Dobre, z tej váhy mi úplne ušlo to, že v podstate tú váhu vedia ovplyvniť rodičia vy, teda čo im dáte jesť a tak ďalej, že v podstate vy ste ako keby ten styčný bod, my ich môžeme nejakým spôsobom motivovať, správnou cestou nasmerovať, ale vy ste vlastne ten styčný bod, ktorý má dohľad nad tým, čo proste tie deti jedia, koľko jedia, ako jedia, lebo... Dobre, poďme ešte k tej strave trošku. OK. Čiže predpokladám, že majú jesť zdravo. Presne tak. A keď takto veľmi vyrastú, tak sú väčšinou také
chudé, hej, tie deti, či? Áno. Čiže majú sa dostať na nejakú, mať tam ten balans, že výška a váha, aby sa to tam dodržalo, hej? Že toto nie, že aby boli chudí, hej, že aby mali proste balans. Tak, ale zároveň aj je potom, lebo v podstate sú viac menej iba dve hlavné kategórie. Veľmi chudí a potom proste tí, ktorí majú viacej kil, ako by mali mať. Proste žiadny profi športovec nemá nadmernú váhu, lebo nadmerná váha znamená proste nadmerné množstvo tuku. Sumo zápasníci, myslím, že sú takí väčší, dobre, taká vsúka, pardon. Beriem jeden šport zo všetkých, hej, že v podstate to človeka spomaluje a proste zbytočná námaha na ten pohybový aparát, takže... Tam platí ten sedlácky, laický rozum, že proste nemôžeš mať ani málo, ani veľa kil, hej? Presne tak. A už iba vlastne poviem, že ako tomu predchádzať iba také body, že zodpovedná rozcvička pred a po každom tréningu, čiže valcovanie, dynamický stretching a tak ďalej. A silové základy, na tých proste robíme a silové tréningy na tých robíme tiež, lebo napríklad keď športovec chce akcelerovať, tak potrebuje vlastne silu o dvojnásobku hmotnosti svojho tela a keď chce, čiže akcelerácia znamená, že proste nejaký začiatok šprintu, hej, ten prvý krok a keď chce vlastne decelerovať, brzdiť, tak potrebuje dokonca silu o 5 až 6 násobku hmotnosti svojho tela. Čiže obrovské sily tam pôsobia hlavne na klby a na to vlastne musia byť pripravené tie svaly po silovej stránke. Hej? Čiže a keď budú tí športovci mladí dostatočne silní na to, tak budú mať v podstate dobré základy, aby keď sa tieto brzdenia, akcelerácie a zmeny smerov budú diať vo florbale, čo sa stane proste XY krát za zápas, tak proste budú na to pripravení po silovej stránke, po tej kondičnej stránke. To môžem povedať teraz, neviem, či to necháme vo videu, ale teraz, čo bol cez víkend zápas juniorskej extraligy a stalo sa tam jedno zranenie, neviem, či si to zachytil. Hej, a posielali nám potom teda aj nejakú fotku z toho rentgenu, alebo čo to bolo, z CTčka. Vlastne tu niekde hore sa zlomila tá kosť v plnom šprinte. Takže ono je to vlastne, môže to byť, že vlastne nejaká akože, že tam bola choroba tých kostí, alebo skôr, že málo toho svalového, tej svalovej hmoty? Museli by som toho chalana vidieť, ono to môže byť, bolo to, že on iba šprintoval? On iba šprintoval, to bolo bez súboja, práve, že. Šprintoval a padol na zem. Že vraj, hej, no. Tak akože to, samozrejme, že to sa pravdepodobne nestalo, že by to jeden ten konkrétne daný šprint, ale že to bolo už proste chronické, že proste sa pravdepodobne sa netrenovalo silovo, to akože neviem, ale vždycky je akože takto, že je určite menšie riziko, že sa to stane, keď sa trénuje silovo, ako keď sa netrénuje silovo. Lebo v podstate tie svaly sú na to nachystané a vlastne tie svaly v prvom rade vykonávajú ten pohyb a potom idú klby a tak ďalej. Hej? Takže tie svaly, keď budeme mať dostatočne silné, tak znižujeme znižujeme riziko veľa chorôb, zranení a tak ďalej. K tomu niečo asi dodať, najmä ak to bolo bez nejakého cudzieho zavinenia, tak všetky indície smerujú, dobre, môže to byť nejaká individuálna predispozícia toho hráča, hej, ale toto, čo si hovoril, to asi platí proste prevenciou, tak. Tomu vieme viac vyhnúť, aj takýmto veľmi nepríjemným zraneniam. No, ale poďme ešte teda, ty si už povedal, že ako tomu možno predísť, ale keď sa to už objaví, čo robiť? Tiež sú tam nejaké špeciálne veci, tréningy, alebo... Áno, sú tam špecifika, v podstate aj tá Sever's Disease, aj Osgood Schlatter má nejaký manažment zranenia. Začneme to Sever's Disease, čiže vlastne bolesti piet, to by mohol byť 4. obrázok. Tak 4. obrázok, dobre, páči sa. Výborne, hej, čiže tu by som vlastne začal tým, pozeráme sa na graf nejakého návratu k športu. A určite akože úplne niekde na začiatku by malo byť to, aby ten lekár správne zdiagnostikoval to, čo tomu dieťaťu je. Čiže to sme s Marošom riešili, že Maroš má kontakt na jedného veľmi dobrého lekára, ktorý to pravdepodobne vie zdiagnostikovať dobre a presne, čo je vlastne dôležitý štart. No a potom v podstate, keď už máme teda diagnostikovanú v tomto konkrétnom prípade tú Sever's Disease, tak treba v podstate upraviť tie aktivity. To sa ešte blížime iba k tým schodíkom, k tomu sa vlastne za chvíľočku dostaneme. Treba upraviť tie aktivity, treba valkať ešte viacej, aby tie svaly boli
voľnejšie, teraz veľmi zjednodušene. A sú potom dve také, nazval by som to, že silové cvičenia, by som to nazval, ktoré v podstate posilnia tie svaly a tie štruktúry, ktoré vlastne potrebujeme posilniť. Jedno je posilnenie plantárnej flexie, to je ako keby taký pohyb vo výpone na lítka smerom nahor. A potom tam je ešte stretching lítkových svalov. Takže to sú vlastne také veci, ktorým vieme ako keby pôsobiť už na to, keď to máme, hej? Keď to máme, keď nás to chalanov, keď to už začne bolieť, alebo presne baby, tak. Ešte to som sa chcel opýtať na baby, že či to majú inak, ale ešte k tomuto, toto ale nemajú rodičia skúšať sami, toto už musí s nimi robiť odborník, predpokladám všetky tieto aktivity. Presne tak, tento manažment zranenia už je v podstate ako keby na nás s Marošom, hej, že Maroš, alebo teda hlavný tréner starších žiakov Luky, Lavačka im vlastne upraví tie aktivity, čiže nejaká modifikácia tých aktivít a potom aj to valkanie, to už je v podstate na mne, ako na silovo-kondičnom trénerovi a aj ten stretching tých lítkových svalov a aj v podstate to posilnenie tej plantárnej flexie, to už budeme robiť v rámci tréningov. Naučím ich to, aby to potom mohli robiť sami doma. Aj sami doma. Čiže neskúšajte, negooglite, že vygooglím si. Nie. Toto je robiť. Už všetko vlastne na nás. Ono to môže byť aj individuálne. Niekto má problémy treba náraz aj s kolenami, aj s pätami, takže aj na to treba prihliadať. Takže preto treba, aby to mal Oliver pod dohľadom potom. Respektíve ten konkrétny tréner. Dobre, hneď sa dostanem k tým babám, ale tu mi ešte hneď vyskočilo, že už to teda riešite, že už ste odchytili pár, už si niečo spomínal, že máš skúsenosti, čiže už trénujete, robíte s niektorými chalami takéto veci. Áno, hej. A už sa to prejavilo, zlepšilo, hej? Či ešte moc skoro na takéto? Teraz, v princípe teraz s tým len začíname. Ako doteraz to bývalo tak, že raz za 2 roky sa to u niekoho objavilo, že sa na to reálne sťažoval, ale nejak bližšie sa to neriešilo. Teraz to bolo také, že trošku viac tých detí a tak sme to začali aj my intenzívnejšie riešiť a nastavovať nejaký program, ktorý bude fungovať ako dlhodobo. Takže teraz v princípe len s tým začíname. Dobre. A teraz prichádzajú na rad tie baby, tak skúsme iba tak zhrnúť, že či to majú baby inak ako chalani. Majú to baby plus minus rovnako. Ešte treba samozrejme rátať s tým, že v podstate ženy majú nižšiu hustotu kostí, takže toto v podstate všetko spolu ako keby súvisí, takže tieto choroby, neviem či úplne v rovnakej miere, ale proste vyskytujú sa aj u mladých športovkyniach, takže tam sú potom aj také dospievajúce, nazvem to, že choroby, v podstate, ktoré súvisia s panvou, tým, že vlastne ženám alebo dievčatám v dospievaní vlastne začína rásť panva do šírky, takže to potom vlastne mení trošku to nastavenie ťažiska tela a tak ďalej. Takže Dobre, tieto schodíky sa mi páčia, chôdza, plávanie, bicykel, skoky, beh, šprint, zmeny smeru a návrat ku športu. Tak. Výborne. A tam to je taká hra, hej? Môžeme to tak kľudne nazvať, hej. Že keď ma to teda bolí, tak začíname s chôdzou, plávaním, hej? Tak to ide? Tak, presne, hej. Spravíme akože vždycky nejaký, že by sme začali s tým manažmentom zranenia, že v podstate to valkanie, stretching, posilnenie tej plantárnej flexie a potom následne, keď to pri týchto pohyboch nebolí, tak môžeme prejsť na chodzu. Hej. Športovec by ju mal robiť 2 dni a keď nespôsobuje bolesť viac ako 2, tak môže ísť na ďalší schodík. Počkaj, chôdza, to akože však chodí každý, ne? Že je to nejaká špeciálna chôdza. Nie, je to proste normálna zistíte, chôdza. že ma to bolí a tak chodím. Toto sa môže vlastne dostať až do takého štádia, že to tých športovcov bolí aj pri chôdzi. Čiže v podstate ako keby chôdza. Čiže cvičím a mal by som to pocítiť už pri chôdzi, hej? Tak, no nie, že máš, to že napríklad bolí ťa koleno alebo päta a už to máš vlastne v takom stave, že ty už aj keď chodíš, tak ťa to bolí, hej? A potom zaradíme tieto vlastne cvičenia a potom keď začneš chodiť, tak už by ťa to akože malo menej bolieť. Presne tak, respektíve nemalo by ťa to bolieť, dobre. Aby sme sa mohli dostať vlastne na ďalší schodík, ktorý je plávanie. A ak vlastne po 2 tréningových dňoch necítim bolesť, tak môžem ísť na ďalší schodík, ktorým je bicyklovanie. Dobre, budem sa blbo pýtať. Kľudne. Plávanie mi príde jednoduchšie na tie nohy ako chôdza, nie? Lebo pri plávaní akože tie päty hlavne akože nezaťažujem. V
princípe vôbec. Hej. Vyvráť mi to, ale... Neviem tiež, ale viem zo skúsenosti teda, čo hovoria lekári, že väčšinou teda odporúčajú to plávanie, ale máme tiež jeden prípad, kde má chlapec aj osgut, aj severe disease a tam lekár zakázal aj plávanie. Aj plávanie. Hej. Rozumiem, pri tom kolene sa to hýbe, v princípe sa tam aj trošku čaká na to, že to dieťa ešte trošku ako keby dorastie a do vývinu sa mu tam všetky tie veci, ktoré sa majú a potom sa nejak postupne môže zase vrácať ku športu. Dobre, takže potom bicykel a postupne sa to zaťažuje, skoky, beh, šprint, zmeny smeru a návrat ku športu. Tak. Dobre, koľko to zaberie toto? Je to samozrejme individuálne, lebo tam v podstate aj je, že ak cíti vlastne bolesť ten športovec, tak sa vlastne vracia o level nižšie. Takže toto môže byť vec na 2 týždne, ale môže to byť vec na 2-3 mesiace. Že to sa akože nedá takto zovšeobecniť, že koľko to zaberie. No. Čiže by som možno, že nie, že ak cíti akúkoľvek bolesť, ale že proste mal by si nejakú takú pomyselnú stupnicu rodič vytvoriť možno s tým dieťaťom, aby si zapamätal, čo je tá desina u ňoho a vedel sa potom podľa toho nejako odpichnúť, lebo keď je tam nejaká mierna bolesť, tak môže. Áno, tam v podstate sa aj píše, že ak cíti bolesť 2 a viacej po tréningu, tak návrat o úroveň nižšie. Takže áno, ak je tam nejaká minimálna bolesť, tak to je ako keby v poriadku. A zase ako keby, že netreba byť, že úplne, že úzko prsie, že proste úplne bez bolesti, lebo zase povedzme si otvorene, že kto funguje úplne bez bolesti. Jasne. Asi nikto. Jasne. Aj keď u tých mladých samozrejme, že to treba brať naozaj na zreteľ, ale že proste keď tam je nejaká malá minimálna bolesť, je to OK a v podstate sa môže ísť ďalej, ale malá minimálna bolesť. Takže samozrejme tam si aj všíma to, aj keď k tomu sa vlastne dostaneme pri tých kolenách, že aj si vlastne všímať potom, ako sa cítim potom v športe, že či tam bolia tie dané miesta, ktoré ma bolia, či nejako krývam a tak ďalej. Takže... Áno. To je ďalší taký obrázok, ktorý tu mám, že či môžem športovať, aj keď ma bolí koleno, ale chcem sa ešte predtým spýtať, táto bolesť môže prísť aj náhle? Že nič a odrazu po zápase zistím, že... Tak to väčšinou aj príde, že proste v jednom momente ti zverenec povie, že Ježišmária, bolí ma koleno, alebo bolí ma päta, či už po tréningu, alebo po nejakom náročnejšom zápase. Čiže nie je to, že trošku ma to pobolieva o týždeň, ešte väčšinou trošku. Väčšinou to príde tak, že zrazu. Zrazu to je, že zo dňa na deň. A ide to zrazu už do takej akože nepríjemnejšej bolesti zo začiatku. A to už má rýchly priebeh, že veľmi rýchlo sa môžeš dostať aj na tú desinu, alebo proste... Hej. Dobre, a čo v takomto prípade, neviem teraz, že sme na turnaji, ide sa do finále, niekoho začalo niečo bolieť, ale chce vyhrať tú medailu, tejpuje sa, bandažuje sa, ale laduje sa, alebo vôbec neodporúčaš, keď to začne bolieť, tak koniec a hotovo. Akože jediná situácia, kde by som to schválil, tak poviem, nie, že odporúčam, ale že kde by som to schválil, tak je presne takáto situácia, že už je proste rozbehnutý turnaj, ide sa do finále, tak vlastne sú aj také náplasti, ktoré sa v podstate dávajú na kolena. Teraz si nie som úplne istý, že to sú nejaké vlastne špeciálne náplasti, také ako keby protibolestivé, ktoré v podstate utlmia vlastne tú bolesť. To počujem prvýkrát teraz. Vypýtam na to ináč. Okay. Asi nejaké štandardné, že nebolo to úplne, že flektor, ale bolo to proste niečo na princípe flektoru, ale v podstate vždycky si uvedomiť to, že aj tá bolesť je nejaký signál, že proste niečo v tom tele není úplne OK. Hej? A myslíš si, že pomáhajú napríklad tie gelové vankušiky také, čo sú pod petu alebo tak? My sme sa už o tom rozprávali, len chcem, aby si to akože tlmočil možno ostatní. OK, akože písali sme si o tom s Marošom a stala sa mi taká konkrétna situácia, kedy som vlastne nad tým začal rozmýšľať, že jedného futbalistu boleli pety a išiel s tým vlastne k ortopédovi a ten ortopéd mu dal také tie podpetenky, sa to volá správne? Či... No, dobre, nazývajme to podpetenky, No. Dal mu vlastne podpetenky a on po nejakom čase pety ho viac menej prestali boleť, ale prišiel s bolestiami kolena. A potom išiel za nejakým športovým lekárom, ale vtedy som ešte akože tým kolenám som nedával až taký ako keby význam a on išiel za nejakým športovým lekárom, on mu aj diagnostikoval ten osgutschlatter a on mu vlastne hovoril to, že tie podpetenky vlastne zmenia ťažisko toho tela, respektíve sklon, že ono ti to v podstate vychýli a to ťažisko ide ako keby viacej do kolien, lebo máš vlastne trošku vyššie petu a tým pádom ten sklon toho tela je viacej posunutý dopredu a ide to viacej do kolien a v podstate si ako keby aj vďaka tomu vlastne odpálil kolená
A potom som si o tom čítal, mám takú knižku, že je Chúze na boso a tam to bolo aj v nejakých konkrétnych číslach, ktoré si už nepamätám, že v podstate okolko vlastne iba minimálna nejaká, aj keď tamto myslím, že bolo, že pomerne akože, že nejaká možno 2-3 centimetrová to bolo na, ako sa volá, tá nie podpetenka, ale na topánkach tá časť, ktorá je pod petou. Podpätok? Podpätok, no. Podpätok, áno, ale taký ten akože, nie ten ženský, ale ten, ktorý vlastne máme všetci na topánkach, hej, že tá časť pod petou, keď je vlastne zdvihnutá, že v podstate ako keby okolko to zmení vlastne ťažisko toho tela a je proste väčší nápor na kolena. Čiže ako keby na základe tohto som si aj tak, lebo áno, samozrejme tá podpätenka, ktorá sa dáva do topánky, má zo pár milimetrov. Ale keď si zoberieme, že už tí športovci behajú v nejakých topánkach, že to zmení vlastne to ťažisko toho tela. Ešte plus tam dáme nejakých znova ďalších pár milimetrov, takže už sa to vlastne vyskladáva. Čiže na základe tohto by som ja tie podpätenky neodporúčal. Výborne. Poďme ešte teda naspäť k tomu poslednému, teda, že či môžem športovať. Už sme to načali, teda, že keď ste na turnaji, sa do finále možno, áno, ale opatrne. Ale zobrazím teda tú ďalšiu super. Takýto obrázoček. Dobre. Takže môžem športovať aj keď ma bolí koleno? Dobre, k tomuto sa vlastne za chvíľočku dostaneme. Ten Ozgut Schlatter má tiež akože nejaký manažment zranenia a tam vtedy na to koleno napríklad pomáha ľad, hej. Čiže ak je to situácia, lebo aj tam sa môže stať, aj sa stáva situácia, tak ako vlastne rozprával Maroš, že vlastne začne náhla bolesť kolena a toho daného športovca to boli aj pri bežnej chôdzi, aj pri bežných pohyboch, tak vtedy je dobré to zaľadovať, trošku vlastne stlmiť tú bolesť, ale neľadovať to a nepotlačať ako keby tú bolesť a chodiť s tým na tréningy. Hej? Že toto ako keby neodporúčam, ale keď to boli pri dennodenných aktivitách, tak to vlastne môže pomôcť. A potom tam sú veci tiež ako valkanie. Tu sa vlastne zamerať na valkanie konkrétne lítkových svalov a na valkanie svalov na prednej strane stehna. Lebo to sú vlastne svalové skupiny, ktoré sú zadefinované, že pri tom Ozgut Schlatter majú vlastne menšiu flexibilitu, majú zjednodušene menší rozsah, takže tomu sa treba venovať. A taktiež vlastne sa môže zaradiť izometria, čo je v podstate nejaký, nazvem to, že typ pohybu, kde sa vlastne nemení svalová dĺžka, ale len sa mení napätie. Napríklad, aby si to rodičia vedeli predstaviť, florbalisti to volajú, že lyžiar, čiže v podstate chalan sa opre o stenu a vlastne drží v drepe. A potom sa ešte môže robiť vlastne aj silový tréning, ale tiež s tým, že treba prihliadnúť na to, aby sa proste tie svalové skupiny, ktoré sú exponované, čiže predné stehna a lítka, aby sa vlastne, nevravím, že nezapájali, ale aby to v podstate nespôsobovalo bolesť. Takže možno, že skôr sa zamerať na tie svalové skupiny na zadnej strane stehna, sedacie svaly a samozrejme, že celú vrchnú časť tela. Takže... Jasné, opäť platí, že tieto veci ukážete, že ako cvičiť prípadne doma, hej, a nepúšťať sa do toho zas sami. A treba si im ubereme z počtu florbalových tréningov a budú treba schodiť na viac tréningov priamo k Oliverovi a takto, že si to vedeli kompenzovať. Takže v podstate tým, čo som rozprával pri tom Sever's Disease, som myslel, že modifikácia aktivít, že áno, že keď sa vlastne uzrejmime na tom s Marošom alebo s Lukým, že v podstate to je aktuálne ten florbal je proste pre nich moc náročný v kontexte tej choroby, tak v podstate sa im uberie florbal a dá sa im vlastne ten jeden silový tréning v týždni ešte plus, lebo vlastne jeden majú všetci mladší aj starší žiaci. Takže ešte predtým, ako sa pustíme k tomuto, tak by som povedal jednu dôležitú vec, že aj keď sa chalani s týmto potýkajú, tak je dôležité, aby chodili buď na tréningy alebo na nejaké stretnutia v zmysle toho, aby boli v kolektíve. Aby úplne z toho nevypadli, aby v podstate stále ako keby mali nejakú úlohu v tom tíme, aby sa vlastne socializovali s tými chalanmi a tak ďalej. Takže toto je veľmi dôležitá vec, že aby si aj rodičia, že keď sa vaše dieťa vypýta, že chce ísť na florbalový tréning, ale sľubí vám, že nebude hrať, tak podľa mňa to je super, lebo v podstate, aby ostalo v tej partii, aby sa socializovalo. Môže si tam treba strieľať alebo pomáhať trénerovi a bude proste súčasťou toho tréningu, lebo takýmto spôsobom už vypadlo veľa detí a po roku a pol sa už nie všetci vrátia. Super, že na to myslíte. Dobre.
Ideme teda na toto tak, posledné? Poďme k tomuto, hej, čiže to sa vlastne často pýtajú športovci, že či môžu športovať, aj keď ich bolí koleno, takže tu je vlastne tá bolesť menej ako 3 z 10. Nie je prítomná bolesť hodinu po aktivite, nekrývajú po aktivite, bolesť nie je prítomná na druhý deň, nevzniká opuch. Takže s týmto by sa v podstate plus minus dalo riadiť aj pri tých petách, aj pri Severs Disease, že určite si sledovať to, že či nie je prítomná bolesť po aktivite, či nekrývajú po aktivite, či bolesť nie je prítomná na druhý deň, či nevzniká opuch, lebo Severs Disease je typická aj miernym opuchom na pete. Takže... V princípe všetci, čo športujú, od nejakého, ja neviem, od nejakých 10, 11, 12 rokov si prejdú tým, že proste týždeň, 2, 3 týždne ich proste tie kolena boleli a to bolo práve to obdobie, kedy boli v tom rastovom športe väčšinou a mali ten zrýchlený rast a u drvej väčšiny to prejde bez toho, že by to malo nejaké následky. Jasné. Akože áno, hej, že úplný súhlas s tým, že ono to možno vyznelo na začiatku tak strašidelne, že choroba a tak ďalej, ale ako keby je to vlastne bežná vec, ktorou sa potýkajú mladí športovci v dospievaní. Čiže netreba sa toho bať, ale treba to ako keby brať na zreteľ, že v podstate keď to je, tak radšej na nejaký, hneď na začiatku, radšej na nejaký kratší čas obmedziť ten daný konkrétny šport a robiť napríklad nejakú chôdzu, plávanie a bicykel, aby sa potom prípadne rýchlejšie dokázali vrátiť k tomu florbalu, lebo keď sa to potláča, tak sa to proste môže vyhrotiť až do tej 10 a potom je z toho ako keby ťažšia cesta späť. Hej? Čiže... A pre nich taká motivácia, že keď treba sa im uberie z tých florbalových tréningov a budú mať treba viac z tých silových tréningov, tak pre nich je to zase výhoda, lebo chalani, ktorí rýchlo narastú, sú väčšinou veľmi chudí a potom na to častokrát doplácajú napríklad v súbojoch a tak, hej. Čiže aj keď naberú, tak aj pre nich to bude mať určite nejaký pozitívny efekt na tých zápasoch. Motivačný charakter, hej. Jasné. Dobre, máme všetko? Alebo je tam ešte niečo, Oliver, čo by si spomenul? Možno by som to iba nejako zhrnul, že no. snažíme sa v čo najväčšej miere tomu predchádzať, hej, že proste niečo robíme aj my s Marošom, monitorovanie výšky, monitorovanie váhy, zapisovanie a vyhodnocovanie. Niečo robte určite aj vy, rodičia. Kontrolujte tú váhu v zmysle tej stravy, hej, lebo to v podstate vy ste za to vo veľkej miere zodpovední, čo jedia, kedy jedia a ako jedia vaše deti. No a aby deti chodili pravidelne na tie silové tréningy, pretože sa stáva, že ja úplne chápem, že je dieťa choré a tak ďalej, alebo je odcestované a tak ďalej, ale bazírujeme na tom aj s Marošom, aj s Lukášom, aby keď nepríde na ten tréning, aby si ho nahradilo. Lebo niektorí rodičia mi píšu, že si chcú nahradiť a tak ďalej, pochvala, ale niektorí mi nepíšu, hej. Čiže toto je tiež vlastne vaša zodpovednosť. Samozrejme, my to riešime aj s tými hráčmi, ale berme to, že to sú stále ešte deti, hlavne tí mladší žiaci, a že to je tiež na vás, aby keď v piatok napríklad ten a ten nepríde na tréning, tak ďalší týždeň si našiel náhradný termín, alebo potom ten ďalší, ale aby sa v podstate trénovalo z dlhodobého horizontu aspoň raz týždenne. A ja by som ešte doplnil, Oliver, ty si to povedal akože skoro všetko. Jednu jedinú vec, ja by som apeloval na rodičov, že rozprávajme sa, lebo keď už sa to dostane do takého stavu, že ti rodič oznámi, že no viete čo, boli sme u lekára a toto mu našiel a teraz proste 3/4 roka, pol roka nebude hrať, tak už s tým my nič nespravíme. Ale keď to už v nejakom tom... Keď už dostane tú prvú informáciu od dieťaťa, že ho boli to koleno a povie to aj trénerom, tak už vieme nejako reagovať. Aj keď je to napríklad prípravkár, tak vieme mu odobrať stále ten tréning a máme veľa šikovnejších prípravkárov, ktorí by úplne v pohode tie tréningy s Oliverom zvládli a podľa mňa sú na to aj fyzicky nejakým spôsobom akože pripravení. Samozrejme tam nebudú tam benchovať. Jasné. O tom sme hovorili už minule. Hej. No dobre, super, tak sme to nejak zhrnuli do takéhoto krátkeho času, určite by o tom sa dalo debatiť viac, ale povedali ste asi všetko. Ak by možno boli nejaké otázky od rodičov, kľudne napíšte. Hej, dáme to asi na YouTube, povolíme tam komentáre a kto bude mať nejakú otázku, kľudne nech sa spýta a prejdeme si to potom niekde pod videom určite sa dá komentovať, kontakty tiež sa dajú dohľadať, takže kľudne píšte, šerujte, hej, aby sa to dostalo čo najviac ľuďom, nie len možno v rámci Snipers, ale určite aj ďalej, takže budeme radi a ďakujem vám, chalani, že ste prišli porozprávať. Ďakujem za príležitosť. A ja ďakujem. OK, tak ešte pekný deň. Majte sa pekne. Čaute, pekný deň.